Myslíš si, že učenie cudzích jazykov je dôležité? Určite áno, pretože do zahraničia človek nemôže ísť bez toho, aby vedel cudzí jazyk. Jedine, ak tam išiel za účelom, tam sa ho naučiť, ale svojím spôsobom človek sa tam potom ľahko nenájde prácu, alebo kvôli tomu, alebo aj keď človek ide na dovolenku, tak potrebuje cudzí jazyk, aby vedel komunikovať. Je to určite dôležité, lebo sa mi to, že teraz školstvo na to strašne prihliada, čo sa týka, že keď my raz budeme mať deti, tak už budú oveľa zdatnejšie v jazykoch. A podľa mňa je veľmi dôležitý anglický jazyk, ale aj ostatné ako nemčina, ruština, ale aj čínština sa dostáva do popredia. Nikdy nevieme, čo vznikne. Čína s nádou, Čína toto nepodmáni celú. A prečo si myslíš, že práve čínština? Lebo všetko je z Číny. Akože čo sa týka toho, že Číňania na Slovensku, ale nemyslím to len z toho dôvodu, ale všetko. Už či ideme do značkových obchodov a všetko je v Číne, či ideme do inej krajiny a Čína vyrába všetko, čo sa týka najnovších technológií a neviem čoho všetkého toho, že auto je na elektriku a všetko vlastne prvé vzniklo, ide vlastne od Číny. Takže ja si myslím, ale iba to je môj názor, že tam bude nejaké Amerika versus Čína. A ako si spokojná s výučbou cudzích jazykov na tvojej škole? Veľmi dobre, ale ja viem, že sa to nedá zrealizovať, ale ja by som pridala ešte iný cudzí jazyk. A viem, že len základ je angličtina, nemčina, ruština, ale prečo by nemohla byť na stredných školách španielčina, francúzština, taliančina. Podľa mňa by to bolo veľmi zaujímavé. Že vlastne aj na základných to je, ale na stredných školách už tomu vlastne človek viac inklinuje k cudzým jazykom ako na základných školách. A podľa mňa každý človek raz pôjde do Talianska alebo do Španielska, alebo už bol, tak prečo sa to nenaučiť? Tak ďakujem veľmi pekne. Prosím.